My sme si aj robili srandu, my sme ho volali guru. Nejakým podivným spôsobom stále má pravdu. Tiež sa ho asi hodne báli. Určite to chceli zlikvidovať. Zrejme im vadilo vôbec, že človek rozmýšľa nejako hlbšie a slobodnejšie. Tady vznikla mladá generace, ktorá prehodnotila všechny hodnoty. To nebyl jenom takový banální generační protest, to byl radikální proces. Ostrov slobody len v lese bol. To bolo aj tu, ale všetky stoly mali uši. No. V akcii Komúna je rozpracované undergroundové zoskupenie Nás z Košic, ktoré sa prejavuje činnosťou v oblasti voľné mládeže. Nikdy neskúšame. Po nahrávaní jednoducho vyberieme to, čo sa nám páči. Samozrejme, že žiadnu skladbu nevieme a hlavne nechceme hrať druhýkrát. Pro tu tajnou komunistickou policii to bolo naprosto nesrozumiteľné. To bolo, jak když přilítne UFO. Jednotliví členovia Nás v minulosti nosili, alebo doposiaľ ešte nosia dlhé vlasy a navonok pôsobia dojmom hippies. A nemusel to byť niekto z nás? Bol to niekto z nás, ja hovorím. Ty si to četol? Nie, ty áno, to četol? Nehovoríme, že nemusel. Ja hovorím, že bol to niekto že bol z nás. To, áno. Moja prvá manželka na mňa donášala štátnej bezpečnosti. Bral som to tak, že to urobila, že urobili na ňu šialený náklad. Ja som vždy pokojný pri tých výsluchoch. Pravdu som im hovoril. Vlastne človek hovoril pravdu a oni si s tou pravdou nevedeli poradiť. A Švéker, podplukovník bol eštebe. Počkaj, tvoj svokor? Hej. Ja? Joj, no táto. No to je potom jasné, že vybrali ma tak. Nabehli dvaja, gorili a zjeba. Decko ti môže sa stať mu nehoda, alebo čo. Že cez deti, hej, na deti apelov. Hej, strašné.